Úvod blok spoločnosť Axis Trstice SRO. Obchodnú spoločnosť Axis Trstice SRO bola založená v roku 2002 a konateľ je Judita Tódhová. Naše sídlo je v obci Trstice v okrese Galanta. Naše voľné kapacity sú umiestnené najmä v okresoch Bratislava, Dunajská Streda, Galanta, Nitra, Nové Zámky, Komárno, Šaľa. Už 20 rokov zaoberáme vnútornou strojovou omietkou. Omietky majú ochranný charakter, ľahký presa na práca s materiálom. Medzi prednosti strojovo spracovanej omietky vysoká konkurencia, kde len najlepší prežijú. Omietka takto dostanete dlhodobú životnosť, ekologický materiál so stálosťou kvality, možnosť aplikácie na rôzne druhy povrchov. Prvý viacročné skúsenosti s strojovou omietkou, druhý odborne spôsobilí technici, tretí kvalifikovaní stavební odborníci, štvrtý kvalitne prevedené práce, piaty konkurencieschopné ceny, šiesty seriózny prístup k zákazníkom, siedmy viacročná vybudovaná dôvera zákazníkov. Našim cieľom je poskytovať kvalitné služby našim zákazníkom. Našu spoločnosť riadia osoby odborne spôsobilé v stavebníctve a ostatní spolupracovníci sú odborníkmi vo svojich profesiách. Vďaka tomu poskytujeme svoje služby, strojové omietky, kvalitne. Pracovníci aj manažéri správajú sa k zákazníkom s úctou a rešpektom. Pracujeme s odborníkmi. Ak potrebujete omietky, naša spoločnosť zabezpečuje omietky v kvalitnom prevedení. S ďalšími otázkami, prosím, bez váhania obráte na nás, radi vám poskytneme ďalšie informácie a cenovú ponuku na omietky. Pri aplikácii strojovej omietky je možnosť inovácie. Strojové omietky plnia estetickú aj funkčné účely, zjednodušené spracovanie a efektívna produktivita práce. Spoľahlivý materiál plus perfektné služby, to sú omietky od nás. Ekologické omietky, čo šetria energiou a prostriedkami. Optimálne zmiešaný materiál. Hlavným odborom firmy je aplikácia vápeno-cementovej omietky a sadrovej omietky, omietka na stenové vykurovanie. Naším poslaním spokojnosť klienta. Kombináciou kvality a serióznosti vznikajú naše služby. Ponúkame prvotriedne a kvalitné strojové omietky. Prečo strojové omietky od nás? Konzistentné spracovanie a kvalita zmesi, rýchlosť spracovania a vysoký výkon, minimálne stratu času, úspory nákladov v celej zmesi a transport a aplikácii omietkovej zmesi, minimálna plocha pre skladovanie materiálov. Ľahký prevoz a manipuláciu materiálov. Výhody strojovej spracovanie je kvalita a hodnotný výsledný produkt spôsobí dlhú životnosť vášho domu. Sadrová omietky ako prirodzený zvlhčovač vzduchu. Sádra sa považuje za neutrálny materiál s pozitívnym vplyvom na váš dom. Ponúkame našim zákazníkom vápneno-cementové a sadrové strojové omietky, cementové omietky, ktorá má typickú hrubšie povrchovú drsnosť. Kým gletované omietky majú povrch ako sklo, ponúkame prvotriedne a kvalitné strojové omietky. Prečo strojové omietky od nás? Konzistentné spracovanie a kvalita zmesi, rýchlosť spracovania a vysoký výkon. Minimálnu stratu času, úspory nákladov v celej zmesi a transport aplikácií zmesi, minimálna plocha pre skladovanie materiálov. Ponúkame našim zákazníkom vápeno-cementové omietky, ktorá má typickú hrubšie povrchovú drsnosť. Našim zákazníkom ponúkame len služby. Strojové omietky to vyvinuli z prirodzeného vývoja stavebného trhu, kde sa špecializovalo inovácia, produktivita, kvalita,